V Zamaguri dnes odštartoval 38. ročník zamagurských folklórnych slávností. Po živej pozvánke súborov v obciach Zamaguria nasledovala svätá omša, celebrovaná duchovným otcom Andrejom Filipekom. Drahá mládež, bratia a sestry, som veľmi rád, že máme príležitosť dnes vlastne tak naživo prežiť tú skutočnosť, ktorú tak často sme v živote počuli. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. Pretože keď hľadím na vás, ktorí ste prišli ako účastníci zamagurských folklórnych slávností, poobliekaných pekne do krojov, uvedomujem si, áno, to je to naše pekné, vzácne dedičstvo. Čakáme ťa každú chvíľu, prosíme ťa, daj nám silu, Mária, je naša krajová. Mária, je naša kráľovná. Následne sa všetky zamagurské súbory i hostia presunuli za kultúrny dom Spišskej Starej Vsi, kde prebieha piatkový program. Na ňom vystúpia všetky zamagurské súbory. Zamagurské folklórne slávnosti pokračujú v Červenom kláštore, kde sa predstaví známa kapela Tublatanka. Zajtrajší program bude obohatený i návštevou prezidenta Slovenskej republiky pána Andreja Kisku. Dnešný program sa odohral v réžii mesta Spišská Stará Ves. Lukáš Marhevka, Zamagurské noviny.